Pivot je cvik, ktorý ti môže pomôcť zlepšiť priradenie k nohe a prechádzky tak môže byť oveľa pohodlnejšie. Obzvlášť, keď psíka nemusíš predbiehať. Poďme sa teda pozrieť, ako na to. Najprv si nájdem nejaký vyvýšený predmet, na ktorý sa psík bude môcť postaviť prednými labkami. Psíka naň navediem a k tomuto správaniu priradím povel. Môj povel je ukáž. Potom si z ruky urobím myštičku, vložím do nej pamosok a mierne ňou pootočím do strany tak, aby psík musel otočiť hlavu za rukou. Pre psa je prirodzené stať s chrbticou v rovnej línii, preto ak pootočí hlavu, jeho telíčko má tendenciu sa dorovnať. Keď sa psík začne dorovnávať čoraz rýchlejšie, začnem ukazovať čoraz menej, aby som odstránila posunky a priradím nový povel. Ak psík zvládne urobiť pivot o 360 stupňov predo mnou, je čas postaviť sa vedľa targetu a počkam si, kým sa psík pivotovaním priradí k mojej nohe. No a ďalej sa už môžem točiť spolu s ním. Target neskôr odstraňujem postupne tak, že ho zamieniam za menší a menší a menší, až kým celkom nevymizne. To je všetko, čo mi sem Instagram dovolil napchať, takže ak by ti niečo nebolo jasné alebo ti to nejde, pozývam ťa na moju vzdelávaciu platformu, kde je návod podrobnejšie rozpracovaný.